my jsme samozřejmě viděli ten výsledek, který, jak říkáš, ta první série byla fakt jako technicky špatná. Byl tam zvuk, kde vám nebylo rozumět, kamera často brala něco, co nebylo vůbec zajímavý, nedávalo to smysl, díly moc dlouhý a ty to sám víš. Ale měl si ten pocit z toho už tam, jako když jsi byl v té soutěži, že jsi si říkal, co nám to dávají tady za porty, jak berou ten zvuk, teď tohle to netočili. A takhle, jakože tam už si říkal, hele, tohle bude průšvih. Ako už teraz asi neplatíme 80-stranová zmluva, tak sa môžeme o tom voľnejšie vyjadriť, ale my sme boli mega frustrovaní. Ešte ja keď som videl, jak sa to točí, tak ty tam niečo žiješ a potom vyseknú z toho 1% a to sa dostane k tvojim divákom a ty nemáš ako šancu im to odprezentovať. A hlavne ja som ani o tom nemohol rozprávať, lebo sme mali tú zmluvu, proste nemohol som si robiť svoj podcast čisto o tom, že takhle to bylo na ostrove. A proste jednu noc, ty vlastne keď si neodišiel na loď do 6. večera, tak si sa nedostal na ten svoj ostrov, na tú svoju pláž, ktorú sme mali dedikovanú, pretože Dominikánska republika je cesta pašerákov, proste, aby sa dostali do US, takže tam armáda už potom nedovolí žiadnym loďam, pokiaľ to není vyslovene armádna loď, policajná so svetlami, nemôžu ísť na vodu. Takže oni nám museli urobiť improvizovaný tábor niekde na pevnine, ktorý bol bez tvojich zásob, bol to niekde vedľa hlučnej cesty, kde chodili kamiony celú noc, prášilo sa a ty sa potom ráno musíš zobudiť a robiť rozhovor o tom, jak si spal u seba na pláži, ak si happy a si pripravený na ďalší challenge. Takže toto boli tie útrapy, čo mňa psychicky strašne deptali. A tohle se netočilo, prostě, že by to lidi viděli, že to je někde jinde. Ne. Takže tam jste prostě jenom přespali v něčem provizorním. Tak. Na hotelu jste nebyli teda, jak spousta lidí jako psala. Neboli sme na hoteli. Toto ma frustrovalo najviac, že nemohol som povedať takú tú pravdu, aby tu ľudia si nemysleli, že som úplný magor. Že proste na druhý deň som nevyspatý, nevládzem tam behať na tej súťaži, ešte som mal COVID, neviem, jak to bude odprezentované, že som mal COVID, potom tam vyzerám, že som tam týpek, čo je iba počítačom opálený a nevie ubehnúť 20 metrov, som bol chorý. Tak to ma frustrovalo, že nevieš tým svojim ľuďom, hlavne keď si už so svojou komunitou verejne známy, keď do toho vstupuješ, tak im dať to, čo chceš zdieľať, tú pravdu. Ja by som to vychutnal, keby tam proste svoj handycam a robím si z toho nejaké vlogy a zápisky, že this is the true survivor. To by bolo cool. Lebo celý deň som si tam kašľal, sme tam stavali hojdačku, robili sme tam nejaké papuče pre celý tým z dreva a kraftovali sme ako Robinsonovi Crusoeovi a to sa tam nedostalo. Dostalo sa tam iba to, jak sa dvaja hádali na pláži, ohárali, lebo o tom to celé vlastne bolo. No. A kolik procent času vlastně se tam něco děje a kolik procent máte volno vyloženě jako volnou zábavu, že si tam můžete přesně vyřezávat pazourek? Tak niektoré dni si mal fakt, že celý deň pre seba. Že jeden rozhovor si spravil. A točilo se všechno? Točilo se to, i když jste nic nedělali? Točilo. Akože niekedy proste kameramani si dali voľno, ale oni tam mali stále vlastne aj tie pevné kamery pripevnené na stromoch a tak a zvuk. Ale keď videli, že sa deje niečo zaujímavé, tak tam dobehli s handicammi proste a natočili to ako štáb. Takže akože monitorovaný si bol stále, ale boli dni, kedy sa tam z toho dostalo 2 minúty. Proste, že sa netočilo nič, že sme tam boli na tej pláži sami so sebou. A to boli tie najťažšie dni, kedy vlastne si nemal čo robiť, lebo ti fungoval mozog a mal si hlad a proste overthinkoval si všetko. Ako kúru s jedlom by som to doprial mojim kamarátom, takto 30 dní na ostrove opustenom, ale bez toho žrádla to bolo fakt ťažké. No a v těch chvílích jste dělali to, že jste jako lelkovali, že jsi užíval to, že máte volno, anebo si naopak se pořád snažil hledat imunitu, stavět přístřešek, vylepšovat, prostě opravdu jako pořád být v té roli toho, že jste tam ztroskotali? To ti udržalo tú psychiku v pohode, keď si sa snažil niečo stále robiť. Takže zamestnávali sme sa ako sa dalo, ale ty, ak si nemal to jedlo, tak si nemal energiu, tak veľa času si proste tam ležal pod palmou a iba sa snažil prežiť, dokým začne ďalšia súťaž, kedy si vedel, že dostaneš aspoň banán. Takže si sa na tú súťaž tešil kvôli tomu banánu.